справи покладе у пред. Халлелуя. Слава Тобі, Небесний Отче. Слава Тобі, Господи. Tak sa môžeme spolu
modli, možda sa spolu modli, máme ešte čas, 50 minút, 4 alebo 5, 4, 31. Takže ešte máme takých 50 minút, aj môžeme sa modliť, môžeme sa spolu s tebou modliť, kde sa vláda priada tam a v podstate díte, že denašetky, alebo možno denašetky ako kresťanovi, aby posadila správne hodnoty, ktoré na ten smere, ako je viera, pokoj, láska, radosť a denašetky, ale v podstate vážiť si to, chrániť si to a uplatňovať to vo svojom živote. Te skupina na to a skutky, nech bude sa ono pripravňuje pre kaltino či vypeň a možno díke, že čo pes to čine spášal peste, ale pes to čine spášal nesprávne hodnoty. He? To čine spášal nesprávne hodnoty. Ale to nie je Božia voľa pre tvoj život. To nie je Božia voľa pre tvoj život. Pánovi nevadí, aby si mal, aby si bol silný vo živote. Aby si v tom bol aj prosil. Ale nech tvoje srdce je na správnom mieste. Boh chce, aby tvoje srdce bolo na správnom mieste. A to pri ňom. A to pri ňom. Aby si si vážil Božiu milosť. Aby si si cenil Božie spasenie a Božie dary, Božie hodnoty. Boh chce, aby tvoje srdce bolo na správnom mieste. A Medika ima zavke kojnade a dlhodobo možno pojde zvole a trápine sme zvole a možno neustále šumec kápl karate, kráne kandíri šumec kápl kápl teči veľa delne a kada kápl te dole kráne, kada kápl te del. Fúr šumec a tu pes točinec pašal pes a tváre sme diablan dola skutky pre der neskere a dať im oda šajperev a dať im šajpere z rozhodnutie a ako sa čala z odným chvála, počas chvála, počas uctievania, buď veci činňo, buď veci tváňo, he? Že bez krampine zvare sú a na 10 týlo časos na tebeske. Na 10 týlo, nie na tie, ale tebeske. Na dôverine na tebeske, ako by sa kapil. Nikde z veci, ale týde vás. A možno spromartine zvare sú so jeho pomenutelnú. O Pavol Perel. A my sú pri líňanú základu za tebeske noči vypen. Sáko to pri líňa. Pavol Perel, ako múdry staviteľ som položil základ. A my páči som hľadu na tebeske. Nech si každý dáva pozor, dbajte na to, kto čo stavia na ten základ. Dbajte na to, kto čo stavia na ten základ. Ko a čo prekáda láv, prekáda spasenie, prekáda živík, prekáda vlea. My máme povolanie niečo budovať, niečo staviať, niečo odovzdávať, niečo robiť. Ale Pavol Pernal, niekto stavia slanu, niekto stavia bezpredmetné veci a veľmi nehodné veci. Pero Pavol, nech každý si dáva pozor to, ako a čo stavia na ten základ. Či už je to zlato, drahé kamene, striebro, slamu, penel, bezpredmetné, bezhodnotné veci. Každého dielo vyjde na javo, penelo Pavol. A to je jediný bezhodnotný na srdci Pavla. Každého dielo, každého skutky vyjde na javo. A máme skutky, a máme prečo. A máme dielo, sú čiva, a máme prečo, a model. Ty sa spoločíme o základu za nezdíľo, či vypne o lávle, de vleskeno, o evanjeliu, anielky, o vzťahu, svojho práva poznanie. Je dôležitosť sú budiny na nezdíľo, či vypne. Je dôležitosť sú ačovia, pekáda základu. Je dôležitosť sú ačovia, ale preto všetko, kde máme v tebe, máme si rada, aj si útrosť, ača v týlo, či vypne, piadi skala, ača v týlo, či vypne, piadi skala, o lávle, de vleskeno, a napomnila to a nič, a nabereha. Pane, dávam ti svoje srdce, chcem si obľúbiť tvoj život, chcem si obľúbiť, Pane, tvojho ducha, chcem si obľúbiť teba viac a viac. Je dôležitosť so ačavec po lávle de vleskeno, je dôležitosť so čives, je dôležitosť so budines, je dôležitosť, ande je čives, ande ja, odaj vás ja nimi sa, ty čo bol dať sa, ande je čives, ja vás ja nimi sa, a ty čo bol dať sa, so budine a so ačavec. Či ja čakujem s týlo, či vypne po Kristus? Ale pozor zdávať sa nehodnotné, bezvýznamne, nepotrebné veci. Týlo času s mýli znám, môžem teraz materiálne veci, ale na čarok soska, tu dám, môžem viac bez svojí, kde je zvýšťo? Je dôležitosť ača bez, preto všetky ača v týlo, či vypne. Ača v týlo, či vypne. Ača v týlo, či vypne. Odvostím pes, ktorý mi bol na desky. Pokorím pes, ktorý mi bol na desky. A tu a možno stále
Когда ты начинаешь, так сможешь молить, не? Когда молитва, когда если видишь, что молитва, когда если молитва, то теперь молитва типа алту, вот и пачу молитва типа сама безучастная, або не справный путь не аж обучалась, або не справный вот ты со стороны тело чинипе, не каме с вот и пачу да да дивен, не каме с тело не было солнце, так сможешь молить, аллилуйя, так сможешь молить, аллилуйя, слава тебе, рай, чего ты слава, чего покачивец, а ты хвала, сужала се. Слава тебе, Духом Дебнеска. Zboriť si 100 domy, postavím si väčšie a tam si zhromaždím všetko obilie,
a všetko, čo mám, potom poviem duši. Duša, máš dosť všetkého a mnoho rokov odpočíva, jed, spí, vesel sa. Ale Boh mu riekol blázon, tejto noci požiadajú tvoj život od teba. A čo si pripravil, komu to zostane? Tak bude s tým, kto si zhromažduje poklady a nie je bohatý Bohom. Aleluja, sláva Ježiš. Me páča, preamie da na platinu. Ome, keď si zhromaždí nás o poklady, kýho je kýho. A my teraz, ko zkázky služíme, tak nás kamas. A my panike na vtáče z Varsalovo, až kadalav sú tenďo amare. A skáme dringi, ba kedo me páča, kedo je keste, a panike na vedi, štare zle de majske. Ome, keske použivíť, ale mare, kes. Tadra, de ba kedo kami, de pute, de nama tisteskeho. Ok. Ok. Keď tak kráme do zbierka. Sako po kamela, keď mám pomodný náma šaj avina, po kamela, šaj príde, šaj čiva, a v toho preskero jeho. Ahoj, ja devla, mám ťa vtú da modný náma devla, až kady zbierka devla, tu džanes devla, kady zbierka, Mieke kamel pro tyro budovanie, tyro kráľovstvo devla. A v kej modlina mám až doje devla, až doje dílo sročiva devla vejde. Od platine zreske viac na sobne devla, a deleske vi to masno devla. De doje obraz zreskero či vypen devla, tete zres hojnosť devla. I savoro, del duke preslava devla, tu nále vysoskero. Amen. To je ko kamel všeho. Ok, takže to aveam do koncos a trávame bolo s nami, kým ukončíme.